Mesto Dolný Kubín spolu s dobrovoľníkmi zorganizovalo charitatívnu akciu s názvom Staré veci nie sú od veci. Na burze si záujemcovia za symbolickú cenu mohli zakúpiť rôzny tovar a zároveň tým prispieť na dobrú vec. Spoločne sa podarilo vyzbierať 555 eur, ktoré poputovali na pomoc špeciálnej základnej školy pre žiakov s telesným postihnutím. Suma nás veľmi potešila, je to krásna suma, existuje ešte veľmi veľa dobrých ľudí a plánujeme ich využiť na rôzne učebné pomôcky, ako na spotrebný materiál, čo sa týka výkresy, pastelky a plus ak by sa nám podaril nejaký malinký tablet, kde by deti využívali ako pri výchovno-vyučovacom procese. Mesto bolo oslovené už druhýkrát dobrovoľníkmi, aby sa spolu podieľalo na organizovaní tejto akcie. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo vyzbierať slušnú sumu finančných prostriedkov, ktoré sme mohli darovať na dobrý účel. Určite by sme radi podobné burzy opakovali aj do budúcna. Okrem finančnej podpory dostala škola aj novú farebnú tlačiareň od občianskeho združenia Tvoj Kubín, tvoje mesto. Pedagógovia ju využijú pri výrobe pracovných listov pre žiakov. Rodičia žiakov základných a stredných škôl na Orave môžu aj v novom školskom roku ušetriť na cestovnom až desiatky eur ročne. Čipové karty Arriva Liorbus skrátia čas pri nastupovaní do autobusu a zároveň predstavujú bezpečný spôsob úhrady cestovného. Pri cestovaní autobusom s čipovou kartou žiaci a študenti na Orave ušetria 5 až 9 centov za jazdu. Dospelí cestujúci získajú zľavu vo výške až 11% z bežného cestovného. Vybavenie čipovej karty je jednoduché. Stačí vyplniť žiadosť, ktorú cestujúci nájdu na webovej stránke spoločnosti www.arriva.sk/Liorbus alebo v každom zákazníckom centre prepravcu. Záujemcom vystavia čipovú kartu na počkanie v zákazníckom centre v Ružomberku, Liptovskom Mikuláši, Dolnom Kubíne, Námestove alebo Trstenej. V piatok 18. septembra budete môcť stretnúť v uliciach Dolného Kubína i po celom Slovensku dobrovoľnícke týmy verejnej zbierky Biela pastelka. Tí budú rozdávať všetkým darcom, ktorým nie je osud ľudí so zrakovým postihnutím ľahostajný, spinky v tvare bielej pastelky a drevené pastelky. Biela pastelka, ktorá píše už svoj 19. ročník, patrí k najväčším a najdôveryhodnejším zbierkam. Výnos z nej slúži na nácvik samostatnej chôdze s bielou palicou, výučbu čítania a písania brajlovým písmom, kurzy práce s kompenzačnými, optickými a technicky náročnými pomôckami, nácvik sebaobslužných činností ako varenie, pranie, žehlenie i upratovanie a na špecializované sociálne poradenstvo. Prispieť môžete kedykoľvek zaslaním SMS v hodnote 2 eurá na číslo 820 vo všetkých sieťach, ďalej príspevkom na účet a do stacionárnych pokladníčiek umiestnených vo vybraných organizáciách a inštitúciách alebo online darom prostredníctvom internetovej stránky www.bielapastelka.sk.